Čaute bombule, dnes to bude opäť brúško, pretože brúška nikdy nie je dosť. Poďme na to, rovno sa rozcvičíme, dnes nebudem veľa kecať, pôjdeme najskôr takéto lakeť kolienko. Poďme v tempe, aktivujeme brúšne svaly. Hop. Poď, poď, neprestávaj. A ešte 3, 2, 1. Výborne. Zmena. Pôjdem iba rotácie. Kolienka nie sú vystreté, ale sú jemne povolené. Nohy pánva sa snažíme, aby boli fixované. A ide, môžeš mať ruky buď za hlavou, alebo pred sebou. Ako chceš, to je na tebe. Ale pointa je, že rotujem vpravo, stred, vľavo, stred, vpravo, stred, vľavo, stred. Takže, poďme na to, pripravím a idem. Hop, 2, hop, 2, raz, 2. Raz, 2. Snažím sa fixovať tú pánvu. Hop, hop, hop. A ideš šup. Hop. Šup. Ešte 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Pôjdem ešte posledný cvik, ktorý sa týka rozcvičky. Iba klasika, vysoké kolienka. Pri každom jednom zdvihu aktivujem tu brúško. Hop. A ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. Tak, ideme rovno na podložku a začneme prvým cvikom prvého bloku. Takže kočky, prvý cvik. Ahoj, skôr než začneme, moje meno je Sandra a vítam ťa pri tomto videjku. Som veľmi rada, že si prišla so mnou zacvičiť a budem veľmi rada, ak sa ti bude cvičenie so mnou páčiť a prídeš aj na budúce. Práve preto nezabudni dať subscribe a kliknúť si aj na zvonček, aby ti už nikdy žiadne videjko neuniklo a aby sme mohli spoločne dosiahnuť tvoje ciele. Tak bez zbytočných kecov, poďme už na to. Začneme rovno prvým cvikom. Začneme tak úplne zľahka. Pôjdeme. Kolienko, lakeť. Hop, hop. Ideš. Poď. Nádych dole, výdych hore. 2. Raz, 2. Raz. 2. Raz, 2. Poď, ideš. Hop, hop. Hop, hop, hop. Poď. Ešte 10 sekúnd. Nemusíš pozerať ani na hodinky, ani si nemusíš počítať opakovania. Len cvičíš so mnou. Ja ti poviem, kedy dosť, pôjdeme ešte. 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľním. No.
Ešte 5 sekúnd a pôjdeme. Špička, dlaň. Špička, dlaň. Hop. Hop. Ideš, poď. Hop. Ešte 10 sekúnd. Poď, vydrž, vydrž. Už zvládame. Ide to. Neboj sa. Hop. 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 Uvoľni. Trošičku sa vydýcham a idem opäť ten prvý cvik, ktorý sme išli pred chvíľočkou. Takže. Nachystám sa. Pripravím a idem na to. Koleno, lakeť. Hop, hop. Nádych, výdych, nádych, výdych. Chrbátik pekne k podložke. Neťahám sa rukami, ťahám sa brúškom. Hop, hop, hop. Poď ešte 10. Zvládáš, je ti to výborne. Ste všetky úplne makačky, babi. To budú brúška v lete, čo? Crop topiky. A uvoľním. Trošku sme to aj natiahli. Nevadí, natiahli sme cvik, skrátime prestávku. To znamená, ideme hneď na to. Dlaň, chodidlo. A 1, 2, 1, 2. Výdych. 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 Hop. 2. Hop. 2. Hop. 2. Hop. 2. Hop. 2. Hop. Ešte poď. A raz. 2. Výborne, babi. Keďže dnes každý blok sa skladá z 2 cvikov, tak prvý blok máme za sebou a čakajú nás už iba 2. Výborná správa však. Takže poďme na to. Trošku si uvoľníme teraz brúško, vydýcham sa a hneď prechádzam na druhý cvik. A pôjdem. Premýšľam, trošku si asi otočím podložku. Tak. No, pripravím sa do planku a idem rotácie. Hop. 2. Už vo svojom tempe, koľko opakovaní stihneš, toľko stihneš. Pekne zapoj tie brušné svaly. Hop, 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 hop. Vyrotuj ten zadok. Hop, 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 hop. Raz, 2. Raz, 2. Raz, 2. Ešte 10 sekúnd. Hop, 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 hop. Výborne. Rovno prejdeme na zadok. Predýchame. A ako inak, znova twisty. Takže, môžeš mať nohy hore, vôbec nemusíš. Je to na tebe. Krásny vystretý chrbát. Spustím sa dole. A idem. Hop. Rotuj. Niektoré baby si k tomuto berú činku. Ja si myslím, že je to zbytočné. Hop.
hop, vystri, zapájaj brúško, vystieraj chrbátik, poď ešte, 10, 9, poď, vydrž, hop, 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 paráda, rovno prejdem znova do planku. Takže, plank, pripravím sa a idem na to. Raz, rotácie, hop. Poď, ešte nejakých 10 sekúnd nás čaká. Poď, vydrž. Ja viem, že to je ťažké, ale zvládneš to. Si žena, zvládneš to určite. Opäť ideme na zadok. A takto si sadnem. A takto sa budem opäť. Chcem mať zmrzlinu v ruke. Ale teraz ešte nie. Teraz ešte cvičíme. Takže. Dole. A ideme. Pripravím. Ideš hop. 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 Máme skoro druhý blok hotový. Nezabúdaj na to. Už si za polovicou tréningu. Takže je to skvelé. Si úplne úžasná. Chrbátik drž. Hop. Uvoľníme. Druhý blok máme za sebou, babi. Ak sa chceš zbaviť konečne brúška po deťoch, mať pevný zadok a úzky pás, prídi na môj Hero Hero. Čakám ťa ja a aj všetky ostatné ženy, ktoré so mnou makajú. Pravidelné tréningy, stravovacie tipy, vzorové jedálničky a ešte o mnoho viacej. Budem sa veľmi na teba tešiť. Prídi a buď ženou, ktorá koná, nielen ženou, ktorá sníva. Čakám na teba. Čau. Takže, tretí blok. Čupnem si. Dlane na zem. Nohy, pokiaľ to je možné, vystriem. A čo teraz pôjdem? Zrotujem zadok na jednu stranu, ako keby som si chcela takto sadnúť. Ale nepoložím ho, nechám ho nad podložkou. A oblúkom idem na druhú stranu, dobre? Takže to je prvý cvik. Ideme o 3, 2, 1, ideš. Hop, šup, hop, šup. Raz, dva. Raz, dva.